Ježiškovi Hacenu, opäť Banská Bystrica. Srdečne vás vítam pri dnešnej špeciálnej vianočnej časti. Nie som Šofo ja. Som veľmi rada, že dnešné pozvanie prijali naši šikovní hráči Alex Tamáši a Adam Žiak. Ahojte, chlapci. Čaute. No čo, ako sa máte? Á, dobre. Už pomaly vianočne naladený. Darčeky kúpené. Áno, to už je. Tak musíte sa poponáhľať, lebo za chvíľu príde lockdown. Veru. Ako to vnímate tu v Banskej Bystrici? Ako sa tu cítite? Vy ste naši aj minuloroční hráči, obidvaja. Zmeny asi sú tam aj v kadri, aj v trenerskom poste, to nebudeme riešiť. Ale ako sa tu vy cítite? No tak keď to vlastne možno porovnám s minulou sezónou, tak je to dosť odlišné aj čo sa korony týka. Čiže tá situácia je úplne iná. Čo sa týmu týka, tak máme zase mladší tým, čiže je tam, nie je tam určite toľko skúseností, ale myslím si, že partiu máme dobrú a pomaličky začíname zbierať body, čo je potrebné vlastne, takže ide to dobrou cestou. Tak asi tá partia je základne, si myslím, že keď to tam nehrá všetko spolu, tak zbytočne by sme mali skúsených hráčov. No tak, ako ja tiež sa cítim veľmi dobre, myslím si, že partia je výborná, aj čo sa týka hráčov z Kanady, tak myslím si, že zapadli dobre, sú to showmeni takisto. A tak ako povedal. Po anglicky sa s nimi rozprávate? No jasné, ako nevravím, že som nejaký našlapaný v angličtine, ale dorozumiem sa s nimi. A keď trošku sa asi predsa vrátim k tomu trénerskému postu, lebo vlastne mi napadlo, že minulý rok ste mali Kanadiana trénera, ako sa vám trénovalo pod... Tie tréningy asi prebiehali v angličtine? Áno, všetko bolo v angličtine a Ivan Dropa to tlmočil. Áno. A vlastne ako čo sa týka tréningov, fajn, ja som bol spokojný, ale nedostával som vlastne veľmi veľa priestoru, lebo však káder bol zase nabitý, ambície boli najvyššie, takže ja som potom išiel do Mikuláša, myslím, že po novom roku. A teraz, keď je ten slovenský tréner, či jeden, či druhý, tak je to pre teba lepšie alebo pre teba? Či nevidíte v tom taký rozdiel v tom jazyku, v tej jazykovej bariére? Ono, podľa mňa, všetko má svoje pre proti. Mm-hmm. Tak ako niektorí hráči, čo možno nevedia dobre anglicky, tak práve ten zamorský tréner veľa naučí. Aha, jasné. Čo sa týka jazykovej vložky. Mm-hmm. A slovenský tréner, tak tam je to zase jednoduchšie, že naozaj tie niektoré veci, ktoré povie, tak rozumie dopodrobne viac. Mm-hmm. Ale všetko má svoje pre proti. Keď ste spomenuli tie ciele, že minulý rok boli vysoké, tak aké sú na túto sezónu? V podstate, keď sme mali ešte trénera Javorčíka, tak cieľ bol to semifinále. Uh-huh. Dostať sa do top 4. Dobre. Tak všetci asi vidia, že momentálne nie sme na dobrej pozícii v tabulke, ale určite by sme sa chceli dostať do play-off a zabojovať. Zabojovať. Chleba sa láme až v play-off. Aj. Takže dobre. Dôležité je, myslím si, že dostať sa do tej prvej desiatky. Mm-hmm. A potom... Potom sa zlomí ten chleba. Potom sa snad zlomí ten chleba. Ako sa vám hrá bez fanúšikov? Je to asi také čudné, nie? No, je to čudné. Tak tí fanúšikovia, to je ten šiestý hráč na lade. A chýba to asi, že? A je to cítiť, že... Chýba, lebo niekedy aj hráč má deň blbec, ale keď je na štadióne tá atmosféra a je plný kotol, jak sa hovorí, tak do toho hráča ešte viacej nakopne, čiže určite to chýba. Treba veriť, že sa to ešte zmení, že možno, ja si aspoň myslím osobne, že na to play-off, keď tam budeme, klop-klop, no. Tak tam hádam sa pustia tí fanúšikovia a tam to príde, ale nechcem riešiť hokej dneska. Máme tu Vianoce, krásny vianočný čas, plno snehu okolo. Tak. Chlapci, tešte sa vy na Vianoce? Ja sa teším veľmi. Áno? Je to jeden z mála momentov, kedy sa dá byť s rodinou, keďže počas sezóny není veľa priestoru na to, takže ja osobne trávim s celou rodinou Vianoce. Mm-hmm. Tento rok to bude asi komplikovanejšie kvôli tej korone. Jasne. Čiže budeme si musieť porobiť asi nejaké testy, aby sme mohli byť spolu. Ja tiež pôjdem domov, vlastne neviem, aký bude plán. Tie zápasy sú teraz... Ako budú tie zápasy, ale pri prvej možnosti vlastne pôjdem domov a
a užijem si ten čas s rodinou, pôjdem navštíviť kamarátov a tak. Ako trávite štedrý večer? Máte nejaké tradície, ktoré dodržiavate? Áno. Viem, že začína sa oplatkou s medom. Večeru, áno? No, večera. A cez deň pôstujete? Ja cez deň. No, mamina vraví, že pôstujte. Mamina vraví. Ale no, ja to osobne veľmi nedodržiavam. No, ja sa najem počas celého dňa poriadne. Ale viem, že mamina to dodržiava. A ocino tiež nedodržiava. No a čo sa týka tej večere, tak začiatok oplátka s medom, potom opekance s makom aj orechami, a kapusnica a je tam potom nejaká ryba, klobása, rezne. A tak. Čiže a máte kapra, rybu? Nie, lososa. Uuuu, 21. storočie, moderný, tam máš ociha. No a vy, Adamko? My máme zvykom, že ako sa vchádza vlastne, lebo sme u tety a u ja na Vianoce všetci, ano. Tak tí, čo prídu, musia vymyslieť basničku. Naozaj? Áno, čiže musím vymýšľať už pomaly. A pamätáš si minulého roka? Poveď. Fakt, neviem, ale je to taký zvyk už dlhšie roky. Mm-hmm. Potom samozrejme nejaký prípitok a potom sa ide na tie oplatky, väčšinou ešte krajeme jablko. Mm-hmm. A taktiež máme, my to voláme bobaliky. Máme bobaliky, to je tie opekance vaše. Vaše? A naše bobaliky. Uh-huh. A potom vy to máme asi nejaký... na východe, prepáč, že ti skáčem do toho, vy to asi robíte domáce, nie? Domáce, väčšinou. A vy máte domáce? Myslím, že ani nie. Ani nie. My väčšinou, my myslím, že teda domáce. Uh-huh. A ďalej my máme kapusnicu, máme vlastne klobasu a máme aj bielu, neviem, či to... So smotanou, kyslou. Áno, so smotanou. Uh-huh. A potom máme ešte dve polievky na výber a tiež máme lososa. A to máte aké hody? Ja celý deň pomaly nejem, lebo fakt viem, že večer na večeru si dáš riadne. Večer to všetko to behne. No a darčeky potom rozbalujete po večeri? Po večeri. Po večeri. A bez čoho si neviete predstaviť Vianoce? Bez vianočného stromčeku. No. Bez rozprávok v telke. Mm-hmm. A musí sám doma. Aha. V telke. Milujem film. Sám doma, no. Mm. A ty? Koláče. Aj tá rodina, lebo vlastne keď sme aj Alex a ja sme boli na 20-tkách, tak tam nebol priestor na to, aby sa Vianoce trávili s rodinou. Jasne. A naozaj to bolo také divné, lebo tie sviatky fakt sú o tom, že ste zvyknutí byť doma a naraz sme boli vlastne tisícky kilometrov od nich, čiže to bolo také divné. Ale na druhú stranu o to viac som si to potom vážil. Ďalší rok, fakt, že som mohol byť s nimi a užiť si ten čas. No, to bolo také, že zvláštne, ale napríklad moji rodičia spravili to, že oni si nespravili Vianoce 24., ale počkali na mňa, kým som sa vrátil a vlastne neviem, koľkého to už bolo januára, aha, tak vtedy mamina spravila tú večeru a proste sme si nahradili Vianoce, čiže... Tak to je milé. A ty, Adamko, o tebe vieme, že ty hráš na gitare. Aj hráš na gitare na Vianoce? Zatiaľ som nehral, lebo také vianočné pesničky. Vlastne ja som začal hrať tento rok v júli. Aha, naozaj. No a keď sme mali ten live stream, veď to bolo, ako sa to povedal, mal to hlavu a petu, bolo to, myslel som si, že dlhšie hrávaš ako jeden rok. 4-5 mesiacov. Naozaj? Naozaj. A vieš nejaké také vianočné, tak sa uč a ty ideš podľa nôc či podľa zvuku? Zvuk skôr. Ja sa učím tak, že vlastne chcel som si nájsť nejakého učiteľa, ale teraz cez túto dobu je to ťažké. Uh-huh. Takže učím, som taký samouk v podstate. Uh-huh. YouTube. YouTube väčšinou. Najviac YouTube. A tam asi ukazujú, že ako máš aj chytať tie struny, však? Akordy a také základné veci. Uh-huh. Dobre, a ešte na teba vtiahneme, Alex. My vieme, že ty si poctivý vysokoškolák. No. Že študuješ. Neviem, či poctivý, ale vysokoškolák, no. Áno. Ale tak si mi povedal, že ťa baví to, čo študuješ. No, veľmi ma to baví. Tak čo študuješ? Ja študujem na Technickej univerzite vo Zvolene, drevené stavby. Uh-huh. No a vlastne bol som na UMBčke, študoval som hokejového trénera, uh-huh, ale tam sa to nedalo moc stíhať, uh-huh, popri hokeji. Jasne. Máte zápasy, tréningy. No, tak. A ten individuálny plán bol iba na nejakých 50% účasti. 50 alebo 50, hej? No, tak nejako. Tak.
Čiže vlastne som sa rozhodol, keď tu bol ešte Tomáš Terek, ano. Tak on študuje tiež, ale on ekonomiku na tej technickej, čiže mi o tom povedal, tak som sa rozhodol, že tam pôjdem, ale ekonomika to mňa ako ma nebavilo, tak radšej som sa rozhodol pre drevené stavby a staviteľstvo ma dosť baví, ma to veľmi chytilo, čiže... Čiže keď o 40 rokov skončíš s hokejom, tak... O 40 rokov? Hej, no, tak potom prejdeš na drevené stavby. Určite áno. Predsa ten hokej sa nedá hrať večne a je tam nejaké vekové obmedzenie. Čiže po hokeji by som sa určite chcel venovať o nejakému odvetviu stavebníctva. Dobre, a ešte takto na záver, chlapci, by som vás poprosila, keďže fanúšikovia nechodia na tie zápasy, napriek tomu vás podporujú, či už len na sociálnych sieťach alebo kúpou nejakých produktov, čo by ste im odkázali na Vianoce, počas vianočných sviatkov? Zaželať určite pekné sviatky v kruhu najbližších a aj keď to obdobie je, aké je, tak aspoň tie sviatky nech sú pekné, ako to býva zvykom a určite vám ďakujeme za podporu a dúfajme, že teda na ten nový rok sa uvidíme na štadióne spoločne. Taktiež by som chcel zaželať šťastné a veselé Vianoce. Nech si užijete sviatky v kruhu najbližších a poriadne oslavíte nový rok. A hlavne... Nebo skončí tento. Tak. A začne ten nový, tak. Bez korony. No a hlavne nech nás podporujú stále. Že aj keď to nie je vždy ideálne, tak aby... Cítite tú podporu, aj keď nie sú na tribúnach asi však. No jasne. Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste prišli a držím vám palce. A vy, fanúšikovia, určite sledujte sociálne siete HC03 Banská Bystrica, kde budeme zverejňovať ďalšie novinky v našom týme. Spojka plyn. Pripravte sa na poriadnu vianočnú nádielku od Suzuki. Kúpte si pod stromček vaše vysnívané Suzuki a vyhrajte peniaze za auto späť. Suzuki. Way of Life.